Vítajte v našom budúcom showroome Hobbytech Slovensko v Bratislave. Nachádzame sa v budúcom showroome Hobbytech Slovensko v objekte R1 v Bratislave. No a keď sa na to pozerám takto z výšky, tak bude to naozaj bomba, šupa, mega pecka. Tam, kde teraz stojí náš odvážny kameraman, ja som odvážny, lebo sedím tu, tak v tejto oblasti sa budú nachádzať ukážky pergol, zimných záhrad či prístrežkov pre auta. Na druhej strane za mnou budú sedieť naši šikovní kolegovia, ktorí sa postarajú o vás, našich skvelých zákazníkov. No a už len to dokončiť.